A čo robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase rada čítam, počúvam hudbu a samozrejme deťom sa venujem. Koľko detí? Dve. 13, 8. 13 a 8, ako sa volajú? Alex a David. Alex a David, to sú dvaja chaloši. My čakáme dievčatko. S to Slovákov sme sa opýtali. Teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku, ktorá svetoznáma osobnosť sa vám v mysli spája s pokorou? Ježiš. Matka Teresa. Matka Teresa. Je tam matka Teresa? Je tam aj matka Teresa?